Podobizeň tejto dámy je zachytená vecne a realisticky, dokonale plasticky a so záujmom o detail. Je namaľovaná hladkým, splývavým a detailným rukopisom. Nesie štýlové prvky Biedermajera, napríklad v tom, že žena je zobrazená bez prikrášľovania, so zdôraznením reálneho veku, vrások i únavy, viditeľnej na jej tvári. Pestované ruky síce nevykazujú známky dlhoročnej ťažkej fyzickej práce, avšak vystupujúce žilky zodpovedajú vyššiemu veku portrétovanej. Kontrastom k lesklým čiernym šatám sú len biele doplnky odevu, detailne namaľovaný čipkovaný čepiec, uchytený výraznou bielou stuhou pod krkom, dekoratívne cípy ornamentálneho goliera na jej pleciach a jemné rukávy. Jej šperky sú zo zlata, sú však len veľmi subtílne. Dáma sedí na drevenej stoličke s rukou opretou o drevený stolík v interiéri s neutrálnym pozadím. Poznávate túto dámu a poznávate jej autora? Ide o reprezentatívny portrét anonymnej ženy s názvom Podobizeň starej panej slovenského maliara 19. storočia Petra Michala Bohúňa. Tento autor tvoril v intenciách národného lirického romantizmu, realizmu a Biedermajera. Na počiatku svojej umeleckej kariéry namaľoval napríklad rozsiahly cyklus folklórnych výjavov, obrazy krojovaných párov z rôznych častí Slovenska. Je tiež autorom viacerých sakrálnych obrazov, ale najznámejšia je jeho bohatá portrétna tvorba. Bohúň namaľoval desiatky portrétov mužov i žien všetkých vekových kategórií, mladších aj starších. Porovnajme si však Bohúňové maliarske zobrazenie tejto staršej ženy so symbolickým zobrazením staroby od modernistického maliara Konštantína Bauera alebo s psychologickým mimoriadne prenikavým obrazom Štúdia stareny od Ladislava Medňanského, ktorý vznikol časovo v rovnakom období ako Bohúňov obraz.